ste boli prítomní na niektorej zastávke tohto ročnej kampane. Doteraz sme sa stretli so Slovákmi v 4 regiónoch, ako tu už odznelo, v Pešťanskej župe, potom v Bekeskej, neskôr Kováňovsko-Ostrihovskej a naposledy na Zemplíne. Na moje potešenie záujem o tieto stretnutia bol vo všetkých regiónoch veľký. Mnohí prišli, aby si vypočuli predvolebné myšlienky predsedníčky celoštátnej slovenskej samosprávy v Maďarsku a informácie o mojej práci za posledné 4 roky v parlamente a o predsavzatiach na nastávajúce volebné obdobie. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste prišli na regionálne stretnutia, potvrdili ste tým aj svoj súhlas s rozhodnutím valného zhromaždenia našej celoštátnej slovenskej samosprávy o zostavení tohtoročnej kandidačnej listiny. Ďakujem aj za tú podporu, ktorú ste moju činnosť vnímali za posledné volebné obdobie. Zrejme všetci sledujete správy z televízie alebo z rádia. A vidíte, že predvolebná kampaň politických strán asi nikdy doteraz nebola taká vyostrená a intenzívna ako teraz. Bojuje sa o každý volebný obvod, o každý jeden hlas. V tomto boji sme boli svedkami aj toho, že niektoré politické strany využívali svoju prevahu v médiách na to, aby odchovávali aj našich potenciálnych voličov od registrácie medzi slovenských národnostných voličov a dokonca, že ich nahovárajú, aby sa odhlásili z tohto zoznamu. Smutné je, že pravdepodobne aj v dôsledku týchto snah počet voličov, ktorí chcú svoju príslušnosť slovenskej komunite prejaviť aj hlasovaním na slovenskú národnostnú listinu. Boli by sme sa však slepí, keby sme nevideli pozitíva, ktorá nám ponúka súčasný systém účasti národnostných hovorcov na práci parlamentu. Už počas prvého volebného obdobia pôsobenia Výboru pre národnosti v Maďarsku sa zmenil prístup vládnych strán a vládnych orgánov v príprave zákonov, predovšetkým tých rozpočtových. Na základe návrhov Výboru pre národnosti v Maďarsku sa každoročne zvyšujú rozpočtové položky slúžiace národnostným účelom. V rámci nich vznikli štipendijné systémy pre študentov národnostných stredných a vysokých škôl. V podstatnej miere bol zvýšený aj príplatok národnostných učiteľov. Vznikli rámce na podporu nákupu nehnuteľností a obnovenia školských, kultúrnych a spoločenských priestorov udržiavaných národnostnými samosprávami. Zvýšili sa aj sumy, ktoré majú podporiť národnostné iniciatívy, ako letné jazykové tábory či kultúrne podujatia. Tiež boli zvýšené aj rámce na podporu fungovania národnostných spoločenských organizácií, samospráv a inštitúcií. Dodal by som aj to, že počet slovenských národnostných inštitúcií sa tiež zvýšil, no ďalej sa zvyšuje. Bez prítomnosti v parlamente by sme sa sotvo povážili vstúpiť do takej investície, aká sa postupne uskutočňuje a cieľom ktorej je vytvorenie nového slovenského kultúrneho strediska v srdci Budapešti. Takže čo nás čaká v budúcnosti? Ťažko predpovedať výsledky zajtrajších volieb. Avšak ako aj doteraz, v záujme ďalšieho rozvoja svojich komunít, národnostných hovorcovia a národnostných poslanec či poslanci, aj v budúcnosti budú musieť nájsť spôsob spolupráce so všetkými poslaneckými klubmi na zvedením nového parlamentu. Ako aj s členmi vlády. Očakávaniam voči nášmu výboru budeme môcť vyhovieť len vtedy, ak budeme mať aktívne a vyvážené vzťahy predovšetkým s predstaviteľmi vlády, zodpovednými za vzťahy s národnosťami a poslancami vládnych strán v parlamente. Aj keď sme si vedomí rôznorodosti politických preferencií príslušníkov našej národnosti, musíme si uvedomiť, že bez podpory parlamentnej väčšiny a budúcej vlády sotva vieme postúpiť k uskutočnení svojich cieľov. A my, národnostní hovorcovia, budeme zvolení preto, aby sme svojou prácou aj naďalej zabezpečili chod našich inštitúcií, rozvoj našej komunity a zabezpečenie národnostných práv. A zapamätajme si, sme tu doma, sme rôzni, patríme spolu.